Krásny večer, vy ste dnes moderátorkou Plesu Kooperativa 2014. Ako si zatiaľ užívate tento post? Ja som tu hlavne pracovne, ale cítim sa príjemne, pretože tu mám veľa známych ľudí, či už z iných akcií, čo som moderovala cez rok, alebo nejakých kamarátov, kamarátky, takže je to taká príjemná akcia, kde som síce pracovne, ale aj sa tak porozprávam súkromne s niektorými. Rada moderujete práve plesy? Ja rada moderujem všetky akcie. Takže či je to ples alebo nejaké také gala večery, mám to rada, zvlášť tú redutu. Ja keď počujem od niekoho ponuku, či by som nechcela moderovať niečo, čo je v redute, tak to je pre mňa ako veľká oslava. Prečo? Práve kvôli tým krásnym priestorom historickým? Tá reduta má svoj atmosféru, je to niečo úplne iné. Ešte rada moderujem v starom divadle, ale tam už toho tak veľa nie je, ale tá reduta, to je naozaj top u mňa. Máte nádherné šaty, dlho ste sa strojili na dnešný večer? Ani nie. Šaty som si vybrala pred Vianocami v požičovni u Majky Andrašovanovej. Tento týždeň som si ich len bola skúsiť, že či sa náhodou proporcie nezmenili. Zistila som, že nemusím vyberať iné, že môžem ostať pri nich. A len som si bola cez deň v televízii kolegyni dať učesať vlasy a naličila som sa viac menej sama. Kolegyňa trošku naťukla. Ja som si potom to večer dokončila, lebo predsa len bola som na obed v televízii a do večera to bolo ešte veľa hodín. Nič špeciálne, nič výnimočné. Budete ešte tento rok, túto sezónu moderovať nejaký ples? Ešte moderujem ples Ministerstva zahraničných vecí a potom ešte ples východniarov. Dobre, ďakujem, prajem krásny večer.